Dávaj, dávaj, dávaj. Šmaraj. A ty, neviem, že sme skončili. Ty mi nebudeš robiť hanbu pred políciou. Daj mu spokoj, šmaraj, šmaraj. Ty buď ticho a miešaj, bo vy ste s Mirkou. A tej tiež poriadne vyčistím žalúdok. No, to ešte uvidíme, komu tu vyčistia žalúdok. Čo? No ako keď sa Zorka dozvie, že jej pálíš tovar. A nehovor nič konkrétne. Môžeme byť napichnutí. Hovor v šifrách. Haló. Jasné, v šifrách, čo som malý. Haló? Žena, ahoj. Tu je Emil. Žena, moja Mirka mi hovorila, že tvojej Polinke niečo požičala. Už zavárate? Tie dve mi nespomínaj. A o nás sa nestaraj. My už máme zavarené. Už máte zavarené? Zavarené a prihoreté u horečky. Prihoreté? Jak prihoreté? Žena, ja hovorím v šifrách. Ale ja nie. Zapálil som ich. Zapálil? Žena zapálil môj tovar? Kto sa má v tých šifrách vyznať? Svetlanka, nejdeme domov?